Čaute ľudia, ja som Jaro z varenia pre chlapov a dnes by som vám rád ukázal, ako som robil bravčovú panenku so zemiakovými plackami. Bravčovú panenku som nakrájal na kúsky široké asi 4 cm. Každý kúsok bravčovej panenky som rozklepal trochu rukou. Každý kúsok mesa som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb z oboch strán. Potom som každý kúsok mesa potrel trochou olivového oleja. Na rozohriatej pánvici som nechal rozpustiť trochu masla. Na horúcom masle som potom z oboch strán orestoval pripravené kúsky mesa, aby sa zatiahli. Kúsky mesa som potom uložil na plech vystlaný papierom na pečenie. Potom som plech s panenkou vložil do rúry rozohriatej na 180 stupňov a nechal som ju piecť asi 12 minút. Ten čas pečenia je individuálny. Každá rúra totiž pečie inak. Upečenú bravčovú panenku som uložil na alobal. Na ňu som poukladal pár plátkov masla a panenku som do alobalu zabalil a nechal som ju oddychnúť asi 10 minút. Z granátového jablka som odrezal vrch. Granátové jablko som narezal na 4 miestach, kde sa spája vnútro s dužinou, a potom som z neho vybral jadierka.
No, všetko mám hotové a tak môžem na tanier naložiť bravčovú panenku, zemiakové placky. Pridal som aj trochu rukoly a samozrejme jadierka z granátového jablka. Odkaz na prípravu zemiakových placiek nájdete v popise videa. No a mäso som polial trochou výpeku. Ak sa rozhodnete urobiť bravčovú panenku so zemiakovými plackami podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.